priestoroch Mestskej reduty v Poprade bolo otvorené nové inovačné centrum Fitkubátor. To vzniklo s cieľom združovať mladých, kreatívnych ľudí v oblasti informačných technológií a podporiť rozvoj užitočných projektov. Nové centrum bude dostupné nepretržite a bezplatne. Nezisková organizácia Fitkubátor existuje v našom meste už nejaký čas. Spája študentov a mladých s odborníkmi v IT oblasti. Dnes dokonca v oficiálnych priestoroch priamo v centre Popradu. Je to ako byť IT a zároveň byť fit. Idea základná je spojiť mladých ľudí, udržať ich v regióne, aby sme nemuseli plakať, že nemáme talenty na Slovensku a vycestovali do zahraničia, ale ako im nájsť uplatnenie, podporiť ich myšlienky, nápady, kreatívu, aby sme posunuli náš región trošku dopredu. Ja osobne som vždy podporoval myšlienku coworkingových centier, ktoré sršia kreativitou. Určite je to dobrá vec, keď človek, ktorý je zručný a má zručnosti v niektorej oblasti informačných technológií, nemusí cestovať za prácu niekde do Bratislavy alebo do zahraničia a dokáže si nájsť prácu práve tu. V troch vynovených laboratóriách sa aktuálne pracuje už na niekoľkých projektoch. Nechýba spoločná miestnosť určená na prednášky, workshopy a rôzne aktivity zamerané na mentoring. Priestory pre mladých ITčkárov poskytlo mesto Poprad. A mesto prijalo takisto v svojom rozpočte opatrenie, investovalo do toho 60 000 eur na stavebné úpravy, tak aby tento priestor bol zodpovedný. Sú to mestské priestory, ktoré mesto prenajalo na 10 rokov bezplatne. Čiže verím, že aj ten Fitkubátor bude poskytovaný pre mladých Popradčanov a ľudí z blízkeho okolia zdarma. My sme odjak živa tú ideu presadzovali a nikdy sme nemysleli nad tým, že by tu raz sme mali vyberať poplatky za to, že tu niekto trávi čas. To nie. A samozrejme sú partnerské firmy, ktoré chcú byť pri tých študentov, chcú tu tráviť čas, tak samozrejme ten partner si to musí nejakým plnením vykompenzovať. Ale mladí študenti, títo budú mať dvere otvorené bezplatne. A to nie len počas otváracích hodín, ale aj po nich. Vstup im bude odobrený na základe biometrických parametrov. Všetko bude monitorovať, zaznačované, tým pádom sa nemusíme bať, že sa to niečo udeje. Bude to strážené políciou a ten režim bude non-stop, čiže ľudia majú čas tráviť aj noci. Fitkubátor alebo IT pre Tatry je tak moderným príkladom toho, ako sa dajú smart riešenia a inovácie aplikovať nielen do bežného života či samosprávy. Ešte keď som bol vo vedení mesta, že sme nastavili program rozvoja mesta tak, aby sa takéto projekty dali realizovať, a nové vedenie mesta v tomto prípade urobilo kontinuitu, za čo som veľmi vďačný. A verím, že sa nám podarí spoločne urobiť aj ďalšie a ďalšie projekty. Program otvorenia inovačného centra bol nielen slávnostný, ale aj odborný. V priestoroch sa konala už aj prvá prednáška na tému Open Data a energetická efektivita v samospráve.